Nachádzame sa v časti Campaign Settings, čiže nastavenie kampane. Úvodom máme Bidding Strategy Type, čiže jednotlivé typy Bidding Strategies prevzaté primárne z Google AdWords samotného, avšak defaultne je nastavený Bidding Strategy Type na Max CPA. Je to vlastne unikátna Bluewinston funkcia vyvinutá našou agentúrou pre dosiahnutie najnižšej ceny za konverziu. V tejto Bidding Strategy Type je zakomponovaná naša vyvinutá umelá inteligencia, ktorá sa vlastne snaží editovať maximálnu cenu pre kliku každého jedného kľúčového slova v kampani, tak, aby samotné kľúčové slovo dosahovalo čo najnižšiu cenu, ako som spomenul, za jednu konverziu, čo je vlastne, predpokladám, cieľ každého jedného marketéra, ktorý teda robí nejakú reklamu na e-shop ako taký. Je to nejaká vyvinutejšia beta verzia, nevieme garantovať samozrejme úspech, ale sleduje sa tam už niečo cez 150 faktorov, od CTRK, preklikov, impresí, kľúčového slova, bounce rateov a tak ďalej. Odhaduje sa tam nejaká budúcnosť, budúce konverzie, historické konverzie a tak ďalej, takže v niektorých prípadoch to veľmi dobre funguje a hlavne veľakrát pomôže pri samotnej optimalizácii tých kľúčových slov v tej konkrétnej kampani. Na pozadí, respektíve v samotnom Google AdWords vystupuje táto Bidding Strategy Type ako manual CPC, čiže ako keby ste mali nastavené nastavenie cien pre klikov manuálne, s tým, že každé jedno kľúčové slovo má label, nálepku BVBID, ktorá vlastne signalizuje to, že Bluewinston a jeho umelá inteligencia spravuje cenotvorbu pre každé kľúčové slovo. Pokiaľ ju chcete používať a náhodou narazíte na niektoré kľúčové slova, ktorým chcete vyslovene nastaviť nejaké ceny pre klikov ručne, tak stačí si nájsť nejaké kľúčové slovo, ktoré chceme editovať, jeho cenu. Napríklad tuto máme nejaké Adidas Light Racer V. Označíme ho, klikneme na Labels a tu vidíme, že Bluewinston používa dva druhy labelov základných. Jedno je BV a druhé je BVBID. BVBID, keď dáme preč, vtedy povieme systému, že už sa nechytá jeho cenotvorby, a tú cenu, ktorú nastavíte sami v samotnom AdWordsi, tá bude fixná. No a nálepka BV zase hovorí o tom, že to kľúčové slovo má byť synchronizované vďaka štvorhodinovej synchronizácii samotného Bluewinstona, XML feedu a tých jednotlivých produktov a jeho cien. Pokiaľ dáme preč nálepku BV, tak môžeme samotné kľúčové slovo napríklad pauznúť a tak ďalej. Samozrejme, toto všetko kľúčové slova, ktoré vytvoril Bluewinston, vy si môžete vytvoriť kľudne svoje vlastné kľúčové slovo, akékoľvek pod akoukoľvek reklamnou skupinou, ktorú vytvoril Winston a nedať mu teda samozrejme nálepku BV a tým pádom ho Winston nezmaže. Pokiaľ si vytvoríte vlastné kľúčové slovo a chcete, aby Winston sledoval jeho cenu a upravoval mu cenu za klik dynamicky, vytvoríte si kľúčové slovo cez kliknutím na plus keyword, zvolíte si teda ad grupu, kam má smerovať, sem zadáte vaše slovo a neskôr mu teda pridáte nálepku s názvom BVBID. Ďalšie bidding strategy types ako focus on clicks, kedy môžete nastaviť manual CPC, samozrejme môžete zvoliť maximize clicks. V časti focus on conversions je teda naša enhanced unique Bluewinston PPC
ale samozrejme môžete používať aj obdobnú funkciu priamo o AdWordsu, ktorá je zameraná na Target CPA. Tá však samozrejme závisí od dosiahnutia minimálneho počtu aspoň 15, niekedy v niektorých prípadoch 30 konverzií za posledných 30 dní pre celú kampaň. Až od toho momentu môže samozrejme fungovať Target CPA služba. Dovtedy ju máte nastavenú ako Maximize Clicks, čiže môžete definovať maximum CPC bid limit pre AdWords, ktorý by teda nemal prekročiť. Ďalšou novinkou je tu Focus on Positions, to je tiež prebraté z AdWordsu samotného. Môžete si nastaviť, či chcete reklamy a teda kľúčové slova bidovať tak, aby sa zobrazovali medzi top výsledkami prvej stránky Google vyhľadávaní alebo kdekoľvek na prvej strane. Čo tu máme ďalej? Máme tu dve veľmi dôležité samozrejme nastavenia v rámci samotnej kampani, a to defaultná max CPC, čiže maximálna cena za preklik a maximálna cena za konverziu. Maximálna cena za preklik, ja si myslím, že každému jasná. Je to proste hodnota, ktorú zadáte buď konštantnú value, čiže tu máme 1 euro, tu svieti, to znamená, že každé jedno kľúčové slovo dostane maximálnu cenu za preklik 1 euro a toto by systém teda nemal prekročiť, iba ak použite napríklad Enable Enhanced CPC, kedy sa môžu výsledky a ceny za preklik hýbať plus minus 30%. No a samozrejme výhodou Blue Winstona je to, že vieme kalkulovať dynamicky pre každé jedno kľúčové slovo, respektíve pre každú ad grupu nejakú max CPC hodnotu, čiže cenu za preklik, a to nejakým percentom podielu z maximálnej ceny za konverziu. Defaultne nastavená v systéme je hodnota 9% z maximálnej ceny za konverziu. Uvidíte neskôr, čo to znamená. Čiže maximálna cena za konverziu sa nachádza v tejto časti, kde vlastne systém celý, ako je Blue Winston, maximálna cena za konverziu pre neho znamená tak povedať božskú hodnotu, ktorú využíva vo veľa nastaveniach, veľa optimalizačných procesoch a skriptoch, ktoré si ukážeme neskôr v ďalších taboch, ako hlavne Conversion Settings, AI Bid Settings a automatické skripty. Každopádne slúži aj na kalkulovanie maximálnej CPC, čiže max CPAčku môžeme definovať ako nejakú konštantnú hodnotu, to znamená, že napríklad keď sme sem dali číslo 15, tak systém zadefinuje, že každá jedna adgrupa, každý jeden produkt a kľúčové slovo má maximálnu cenu za konverziu 15 eur nastavenú, alebo využijete možnosť dynamickej kalkulácie maximálnej CPAčky pre každý jeden produkt osobitne, čo je veľkou výhodou tohto nášho systému, a funguje to nasledovne. Dajme tomu, že tento klient pre kategóriu pánska obuv má maržu na svojich produktoch na predajných cenách 25%. Jeho marža predstavuje vlastne maximálnu CPAčku, kedy by bol vlastne, jak sa hovorí, na nule, čiže nešiel by do nejakej straty. To znamená, že pokiaľ zadefinujeme systému, že 25% predstavuje marža každého jedného produktu v rámci pánska obuv, prípadne môžeme použiť nejakú average margin, to znamená, že to môže byť nejaká priemerná marža, tak na pravej strane v časti preview si môžeme pozrieť, ako to vlastne celé bude kalkulovať. S tým, že by sme si mali ešte zadefinovať nejaký daily budget tejto kampani, ideálne niekde okolo 10 až 15 eur na deň, keďže sa jedná o väčšie množstvo keywordov, kľúčových slov, tak potrebujeme trošku viac samozrejme spendovať, takže môžeme si kliknúť na preview mode, kde vidíme, že produkt takéhoto názvu, jeho predajná cena je 54,99 eur. Tým, že máme zadefinovanú 25% maržu, tak max CPA je
13,75 eur, čo predstavuje 25% z jeho predajnej ceny. No a maximálna CPCčka, čiže maximálna cena za preklik, je nastavená ako 9%, čo je vlastne táto hodnota a tá teda predstavuje 9% z maximálnej CPAčky. Pokiaľ by sme zmenili kalkuláciu max CPCčky na, dajme tomu, 3%, tak si môžeme pozrieť, ako to bude vyzerať v reále a teda tu už vidíme, že sa nám zmenila maximálna CPC na 0,41 eur. Samozrejme, defaultne je tu nastavené tiež hodnota minimum 30 centov, to znamená, že pokiaľ aj by ste nastavili túto 1%, tak stále tu bude figurovať suma 30 centov, ktorá je vlastne taký nejaký minimum hranica pre maximálnu cenu za kliknutie jedného keywordu. Tiež si môžeme zmeniť napríklad maržu, dajme tomu 53% marža. Skúsime, čo by to spravilo. Produkt za 55 eur by mal max CPA 29 eur a jeho maximálna CPC by bolo 2,62 eur. Ďalší produkt by mal nejaké takéto hodnoty, ďalší takéto a tak ďalej. V rámci definovania maximálnej ceny za konverziu máme teda zodpovedané dve možnosti. Jedna je nastaviť konštantnú hodnotu za konverziu, a druhá je dynamicky rátaná, no a tretia je dynamická hodnota priamo zo samotného XML feedu. To je pre prípad, že by ste mali tak pripravený XML feed, kedy v jednom z tagov by ste mali hodnoty ku každému produktu vaše marže konkrétne. Takže pokiaľ máte v e-shope evidované hodnoty a nad každým produktom typu váš nákup a vaša predajná cena, tak samozrejme z týchto dvoch hodnot budete vyrátať nejakú vašu maržu a tá by mohla byť teda vyzobrazená v tom samotnom tagu v XML-ku v hodnote teda marža k produktu.